Blahodárne účinky tejto záhradnej zeleniny voči chorobám sú známe už od pradávna. Kapusty poznáme viacero druhov, pestuje sa po celej Európe. Kapusta obsahuje hlavne veľa vitamínov, minerálnych látok, stopových prvkov a protivredový faktor vitamínu U, ktorý je dôležitý aj pre naše zuby a dasná. Kapustou si ľudia liečili vredy žalúdka, 12-torníka, má široký antikarciogénny potenciál, veľmi dobre pôsobí na zuby, dasná, hlavne preto, že keď v tom tráviacom trakte je nejaké ochorenie, alebo chýbajú vitamíny, tak tie jasná nám krvácajú, potom to zapácha, zuby sa kníšu. Z kapusty si spravíme šťavičku, ktorú si spravíme tak, že nakrájanú kapustičku dáme do odšťavovača. Túto šťavičku používame počas napopíjame po dúškoch, hlavne teda pri ochorení čriev, 12-torníka, žalúdka, hlavne pri tých vredoch, keď máme pálenie záhy. Z kapustného listu si môžeme spraviť obklad, a to tak, že kapustný list si odkrojíme, môžeme trošku tie žilnatiny vymačkať, dáme na handričku, pokropíme trošku liehom. A takýto list prikladáme napríklad na bolestivé kolená, na bolestivé kĺby, na ochorenia kože. Keď nám ostane v odšťavovači drť z kapusty, tak smelo môžeme na obkladíky týmto spôsobom použiť drť, takže tú drť si naneseme na handričku, pokropíme trošku pálenky a prikladáme na bolestivé miesto. Sudovú kapustu ľudia používali, aby doplnili vitamíny, hlavne pri vitaminóze. Je to antioxidant pre ladviny, vypudzuje tiež kamienky, piesok a parazity. Šťavičku zo sudovej kapusty ľudia používali ako prehánadlo, takže by sme ju nemali piť, keď cestujeme, ale keď sme doma. A táto šťavička z kyslej kapusty je dobrá aj na pokožku, keď je akné, alebo keď je pokožka nejaká zrohovateľá, že sa nám šúpe, a to tak, že si spravíme taký domáci peeling. Robí sa to tak, že sa dá pol deca šťavy zo sudovej kapusty a pridáme tam asi 50 gramov hrubej múky. A spravíme si takúto kašu. No a túto kašičku potom nanášame, napríklad, ja ukážem na ruku, ale napríklad na tvár, keď majú mladí ľudia akné. A tresa, dlho sa to takto potiera, nechá sa to trošku pôsobiť, potom to omyjeme, potrieme to nejakou mastičkou a starej kože sa zbavíme a budeme mať peknú vláčnú pokožku.